Ocenenie sa udeľuje za prínos pre rozvoj laparoskopie na Slovensku, rozvoj hepatopankreatobiliárnej chirurgie a za vznik gastroenterochirurgickej katedry SZU. My v rodine sme s otcom prežívali jeho prácu veľmi intenzívne tým, že aj moja matka je lekárka a spolu debatovali o odborných témach, často sa bavili o svojich spoločných pacientoch a vedeli sme, že je uznávaný odborník a že ľudia ako pacienti ho vyhľadávajú, majú ho radi. Z jeho vlastnosti tak do popredia najviac vystupuje trpezlivosť a zmysel pre zodpovednosť. Pán profesor Kodhaj bol v podstate na začiatku mojej kariéry mojím šéfom, ale veľmi rýchlo sa mi stal v podstate chirurgickým otcom, pretože som sa mu stal dvorným asistentom hneď od prvých dní, ako som nastúpil do práce a pod jeho krídlami v podstate išla celý začiatok mojej kariéry. Strávil som s ním na sále 10 rokov a viedol ma ako učiteľ celými začiatkami mojej chirurgickej kariéry, čiže ten vzťah bol na konci už viac ako otca a syna v podobe chirurgie. Viete, vnímam to aj zo svojho života, aj zo života môjho otca, že človek, keď sa rozhodne pre medicínu, pre vykonávanie tohto poslania, tak určite musí mať to nadšenie, tú túžbu, jednak pomáhať ľuďom a jednak vykonávať ten konkrétny odbor s entuziasmom, s nadšením, s tým, že robím niečo, čo ma baví, v čom chcem robiť pokrok a čo chcem potom odovzdávať ďalej a ďalším generáciám.